Takže čaute ľudia, dneska vás vítam pri tomto videu a dneska tu bude handball alebo všetky takéto teda fotbalové hry, čo tu mám, si zahráme dneska na jednom videu. Každý všetko jeden level, proti jednu hru, za každú hru. Takže protože ideme na to Kamo, ale rychle, protože na to nechám. Super, kamo. Než zahrám se mnou na to všetko. Takže to chcem ešte dneska hrať, nie kamo. Takže... Tak ale ja mi to ako, slák, neviem tomu. A to ja mám takto si. Tak to na mě moc nejde. Ježiši, ja som človek v tejto hre. Počka, dovolí? Tady si to vyrovnám. Ja som to dorovnal. I'm cheater. Dokonca ešte vyhrávam. Túto hru, ideme na druhú hru. Druhá hra, to je toto. Takže, kamo. Super gól, neviem kamo, je to úplne niečo divné, nikde som to asi nehral. Čo ja neviem, asi ale možno nie. Ježiš, toto si zahráme viacej tých epizód, lebo toto ma baví, toto ma baví. Toto ma baví strašne, kamo. No strašne to znie, ale baví ma to. Kylian Mbappé. Mbappé. Ježiši. Nechám si ešte jednu, toto teda len tá hra ma vlastne baví, ten handball. Tak toto bol strašne pekný pás, kámo.
Ja si to musím nejak premyslieť, alebo... Možno to teraz budeme lepšie. Asi to vlastne to... To video, či prejde to video, prejde to hronkám, posledný zápas, aj na ďalší zápas. Super gol, ježiš, kamo toto vynecháme, toto je hrozné, toto tiež vynecháme. No, dobré. Ale to nebudeme, to je úplne hrozné, to zasekáme, nedá sa to hrať proste. Ani toto nemám vôbec moc rád, to je hrozná hra, kamo. Nedá môže sa, takže kámo, bojím sa na to. Akože, ježiže. Neviem, či to máme takto, alebo takto. Skôr takto. Takto. No ja sa to neznačam. Musíš takto osrať, kámo. To vidíš, ako sa zasekáme? To nebudem hrať, kámo, ja toho budem. To čo je? Bude. Takže teraz to posledná. A toto bude asi okolo takých 5 hodín. Takže nie, počkaj, jednu hru a ešte zahrám ešte hento. Ale nie, toto budem hrať, to si zahrám ešte hru. Ja som bohužiaľ na konci, už som bol skoro na všetko. Som to skoro mal už celé. Skoro sa toho už proste. A ten 99 neviem, koľko to je. Toto vypadá takové. Ej, tak kámo. What the fuck? Je to tak zasekané, že má jeden dal logiku. A jak dal si to bolo zaujímavé. Ide o veľa. Teraz medzi tipérov rozdeľujeme 2 milióny eur. Niké je tipovanie. Ešte moc kámo sa nechal. Skoro. Dosť. No tak to bolo všetko, kámo. Bože, kámo. A toto bude všetko pre tak video. Tak čus.